telefónnej linke mám Karolínu Bodkovú. Pred niekoľkými dňami sme zverejnili u nás na webovej stránke EaseLabs informácie o tom, že v Anglicku sa konal UKBFF British Championships, na ktorom Karolína Bodková skončila vynikajúco. Vyhrala kategóriu Body Fitness do 163 cm. Krátko na to som ju kontaktoval, poprosil som ju o telefónne číslo, aj kvôli tomu, aby sme s ňou rozprávali a predstavili ju nielen návštevníkom EaseLabs, ale predstavili ju aj návštevníkom a priaznivcom kulturistiky a fitness na Slovensku. Takže, Karolina, pozdravím do Anglicka. Ahojte, zdravím. No, bolo by dobre povedať o tom, že kto je Karolina Bodková a hlavne by ma zaujímalo, akým spôsobom sa Karolina dostala k body fitness. Takže, Karolina, nech sa páči, začni. Takže ja som vlastne začala prvýkrát trénovať, keď som bola asi, koľko som mala, 22 rokov, momentálne mám 31 na budúci týždeň. A vlastne dostala som k tomu, že som prvýkrát začala pracovať ako recepčná v gyme, vo fitku, akože v Bratislave v Auparku. A tak som sa tam rozprávala, ale kto tam bol? Štefano Ross, ma ako k tomu nejak dal, že som začala trénovať s činkami trošku, on mi s tým pomáhal, on ma trošku trénoval, tak som začala trošičku vtedy. A vlastne, potom ma niekto nahovoril, neviem, máme Saxt a potom ešte tam kedysi bola taká menšia, taká federácia. To sú naturály, asi naturály. Tento Šandor, jak sa volá, mali takú malú nejakú, tak oni ma nakecali, nech idem, že súťažiť, ale to bolo, sa volalo také, že také v Maďarsku taká súťaž bola, to sa volalo, že fitness model alebo niečo. Super, ale to som akože nejak nebrala. Táto som vôbec nebola nejak pripravená, to som, že tak týždeň predtým sa išla pripravať. Tak to bola akože taká moja prvá, ale ja to ani nepočítam ako súťaž, vôbec som nejak akože sa špeciálne na to nepripravovala. To ani neviem, aké miesto som dostala. Uh-huh. To som mala asi 22 alebo 23. Tak to som trénovala asi rok a pol. Uh-huh. Tak sa mi to zapáčilo, ale potom som sa rozhodla odísť do Anglicka, kde už v 2006, kde už vlastne žijem skoro 7 rokov. Uh-huh. Vtedy som trošku tak prestala trénovať a lebo som sa učila anglicky a som cestovala hore-dole. A začala som študovať vlastne diploma v personálnom tréningu v Anglicku. A vlastne v 2009 som začala pracovať v jednom velikánskom gyme, ktorý sa akurát otváral v Manchestri ako trenérka. No a vlastne vtedy som začala už úplne trénovať 100%, kde už som si povedala, že chcela by som zase začať súťažiť. A ešte som nebola istá, že kde, alebo čo by som chcela robiť. Že či u nás, alebo tam. No a ako keď mi biznis začal veľmi dobre ísť, keď sa mi to veľmi rozbehlo, tak potom asi 2 roky dozadu som sa znamenala s môjim momentálnym priateľom, ktorý je z Litvy. My sme sa ako znamenali, a ešte sme sa rozprávali, že sme súťažiť obidvaja, tak my sa rozhodli, že to dáme, že spolu budeme pripravovať na súťaž. On sa pripravoval na men's physique, čo je taká nová kategória, ja som sa pripravoval, tak rok sme vlastne trénovali s tým, že tento rok pôjdeme na kvalifikáciu, že sa pripravíme. A začali sme pripravovať asi v januári a prvá súťaž bola v máji, hej, to bola prvá súťaž, ktorá bola kvalifikácia. A tam bolo úplne málo, tam bolo nejakých 6 dievčat v mojej kategórii. A vlastne tam som dostala tretie miesto. Myslím si, že akože, čo sa týka formy, som podľa mňa mala lepšiu ako tie ostatné kočky, ale pozovanie ma dalo dole, že vraj, že som akože, moje pozovanie nebolo dobré a že rozhodcovia, že som sa nepozdávala, že som sa neusmievala, že proste som sa nejak neprezentovala dobre, tak ma za to bodovali dole, ale vlastne tretie miesto ma stále kvalifikovalo na tú britský championship. Som si povedala, že no dobre, že tak teraz si poriadne nakopneme a že a priateľ dostal druhé miesto vtedy na hentom, tak obidvaja vlastne sme si povedali, že obidvaja ideme na ten čampionát. Tak sme sa nakopli a mali sme na to pár mesiacov sa pripraviť, čiže to vlastne od maja do októbra, no. Tak sme vlastne makali na...
a nejak sa mi podarilo prvé miesto. No, a neviem, jak. No, ja si myslím, že prvé miesto zaslúžené kvôli tomu, že videl som nejaký videoklip na YouTube. V podstate hneď, ak som dostal informáciu, alebo som zaregistroval, že Karolina Bodková zvíťazila, ja som hľadal nejaké informácie, čiže k čomu som sa dostal, to som dal k nám na web. Podľa mňa víťazstvo zaslúžené, ale nedopracoval som sa k informácii, koľko bolo súťažiaci v kategórii. Tuším 25, neviem presný počet, ale prvé strašne veľa kočiek tam bolo, lebo boli sme dve výškové kategórie. No, okolo 20 niečo, 25 a vlastne z tých 25 len 6 prešlo do toho vlastného druhého kola. A potom z tých 6, no. Zo 6 takže vlastne bolo v finále, vyberali tú víťazku. My sme boli v Manchesteri minulý rok. Minulý rok v Manchesteri bol British Championships. Bola si sa tam pozrieť ako divák? Na minuloročnom Championship som nebola. Nebola som na tom. Škoda, my sme tam sa boli pozrieť a vlastne my sme mali len také sprostredkované informácie o Anglicku a o súťažiach v Anglicku. Úprimne povedané, lepšiu súťaž ako v Anglicku som nevidel. To som hovoril aj prezidentovi UK BFF Williamovi Tiernimu. Prekvapila ma účasť súťažiacich, prekvapila ma kvalita týchto súťažiacich a vlastne aj atmosféra. Zrejme rovnaká atmosféra bola aj na tomto ročníku kvôli tomu, že súťažilo 456 účastníkov. To bolo dačo neuveriteľné pre mňa. Aká bola divácka podpora? Ako si vnímala tú súťaž z tej pozície na pódiu? Bolo to také, nebolo to až také plné, lebo tú prvú súťaž, čo som robila, tá bola v takom, to bol všim Borington, to bola taká či komplex, tak to bolo úplne natrieskané, tam ľudia stáli hore dole, to bolo milión ľudí, tam bolo strašne veľa ľudí. A toto bolo dosť v podstate tak odveci, lebo ono to malo byť najprv v Manchesteri, v Trafocentre, plánovali, tú istú, ale potom neviem, za ako dlho to zmenil vlastne do toho Harrogate, takže ja si myslím, že veľa ľudí, že čo sa pripravilo, že pôjdu, tak lebo to bolo tak dosť odveci, takže nebolo tie obecenstvo nebolo nejaké najlepšie na svete, by som povedala. Bolo to také poloprázdne dosť. To je škoda, ale čo sa týka súťaží, keď si tam pozerala v rozcvičovni na tie súperky, verila si si, že zvíťazíš? Ja som bola taká vystrašená, ja som tam došla, keďže ja som len dve súťaže za život spravila. A vlastne ja nemám trenera, ani sponzora, ani vlastne vôbec nič. Ja v podstate ani neviem, čo som akože v podstate, či robím správnu vec, či vyzerám správne, lebo robila som veľa, vlastne ja som strašne veľa akože na internete čítala, pozerala som si fotky a že na čo tí súdce rozhodcovia pozerajú a že podľa čoho ťa bodujú a blabla. Ale stále je to také neisté, lebo vždycky nevieš, že čo za čo ťa bodujú dole, vždycky môže niečo prísť. Takže ja som sa pozerala na tie kočky a tie boli všetky nádherné, úplne super. Tak som sa tam s nimi akože rozprávala trošku, ja som tam nikoho nepoznala, oni sa všetky medzi sebou poznajú, lebo oni súťažia roky. Tak som sa len tak škobrtla s nejakými dvomi kočkami a tam tá, čo vyhrala druhé miesto, ona hneď na mňa spustila. Až toto je má 22. súťaž, ja som vyhrala pro kartu minulý rok, ja súťažím v Amerike, hentam a ja, že Pane Bože, toto je moja druhá súťaž. Ja úplne vystrašená, Bože. Tak strašný chaos tam bol v tom backstage. Oni nám najprv povedali, že pôjdeme o 11. na stage. Potom my sme tam došli, my už sme sa pripravili, my sa už napumpovali a potom nám povedali, že za hodinu, tak sme sa zase obliecť. A potom sme nevedeli, že jesť, nejesť, hento, piť, nepiť. Tak 3 hodiny nás posúvali hore, dole, dokým sme išli na ten stage. A potom ja už hovorím, že to už je jedno, ja už to chcem mať za sebou, ja už tam chcem ísť, už sa tam chcem potáčať, ja už to chcem mať za sebou. Takže vôbec som asi nečakala. Čo som strašne bola sklamaná v tej prvej súťaže, čo som akože bola tretia, tak hovorím, že aspoň do prvej šestky, že by som sa stala, hovorím, že pre mňa bude veľmi, veľmi, veľmi budem tomu vďačná, že najšťastnejší človek na aspoň do prvej šestky, tak to bol vlastne taký môj gól. Tak keď som sa dostala do prvej šestky, som bola, že super, výborne, paráda. Tak som bola strašne šťastná, hovorím, že šieste miesto berem, že šieste najlepšie, paráda. A potom, keď som bola prvá, ja som aj, vlastne som tomu nechcela uveriť, no.
Ja som to oceňovanie alebo to vyhlasovanie výsledkov pozeral na internete, veľmi sa mi to páčilo. Ja som videl, že si mala obrovskú radosť. Potom som aj pozeral taký, no ťažko povedať, že videoklip. Niekto to tam točil pre anglický Flex s telefónom. To anglický Flex nemá nejakú kameru, že by to točili s nejakou kamerou? Neviem. No, videl som taký rozhovor s tebou, keď ťa tam dusili a zavisili. Ja aj ten no, taký maličký, to bol, no, to bol s takou nejakou malou kamerkou, to iba, že ja si myslím, že to je skôr pre takých, ako pre súťažiacich čo keď vyhrajú, že aby sa mohli poďakovať sponzorom a takýmto, no. Jasne, ja ale ty si sponzorov, nemala, ty si ďakovala len priateľovi, tak? Ani coach, ani sponzora, tak on je môj coach, on je môj sponzor. Skvelé. Takže akurát jemu som zatiaľ mohla poďakovať. Skvelé. No. Hovoril som s Lukášom, hovoril som s Michalom Urbanom. Oni vlastne takisto sa dostali do finále. Lukáš bol šiestý, hej. Michal vyhral. Vyhral tú kategóriu na 90 kg. To sú tí začiatočníci. Ja im hovorím začiatočníci, ale to nie sú začiatočníci. To sú ľudia, ktorí súťažia poprvýkrát na UKBFF. A pýtal som sa ich na plány. Aké sú tvoje plány v najbližšej budúcnosti pred Hradmi? Takže takto, ja vlastne vôbec som si nepočítala, že to sa mi prihodí, takže ja vlastne ani neviem, že čo sa bude teraz diať. Ja som kontaktovala zo pár z tých rozhodcov a vlastne chcela som sa ich spýtať, že akože, že čo sa vlastne bude teraz diať. Oni mi povedali, že musím počkať na, že ma už budú dávať pozvania, akože tá federácia. Od tých jedných som dostala veľmi dobrý feedback. Oni mi povedali, že oni si myslia, že, akože, že mám veľmi, veľmi veľkú šancu na tých akože, svetových súťažiach a že predpokladajú, že dostanem pozvanie na Arnolda v Ohio, Svet a Európu. Skvelá, no. Skvelá. A teraz otázka. Súťažiť bude za Anglicko alebo za Slovensko? Ja vlastne musím, a neviem, ako, ale vôbec neviem, ako to funguje. Ja absolútne neviem, ako to funguje. Pásma žakým? Pásma slovenský alebo anglický? Pásma slovenský, no. Tak. Ale ide o, no. Čiže ja ti hneď poviem, aký je postup. V podstate, ak môžu súťažiť aj z Anglicko, z toho dôvodu, že teraz, keď sme boli v Mongolsku na majstrovstvách sveta Masters za juniorov, súťažila tam juniorka, ktorá žije dlhodobo v Anglicku, Poľka, a súťažila za Anglicko. Uh-huh. A vlastne tí ľudia, ktorí majú iné pasy ako anglické, môžu súťažiť za Anglicko, ale musia mať súhlas z materskej krajiny. Podľa mňa je to väčšinou len formalita. Viem o Slovenkách, ktoré súťažia za Rakúsko, viem o Slovenke, ktorá súťaží za Maďarsko. Čiže v prípade, že tí rozhodcovia v Anglicku mali pravdu a budeš vybratá do úzkeho reprezentačného tímu Anglicka alebo Veľkej Británie, ktorý bude reprezentovať Veľkú Britániu na týchto vybraných súťažiach, určite treba napísať nejaký mail alebo nejaký list na Slovenskú federáciu, aby ste to mali biele na čiernom, že vlastne máš ten súhlas a už potom môžeš súťažiť za kohokoľvek. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí a ja verím, že ďalej sa bude zlepšovať. Ja sám som prekvapený z toho, že bola to pre teba len druhá súťaž, dosiahla si fakt výnimočný výsledok, to chcem tu urazniť. Zvíťazila si v Body Fitness do 163 cm a ja som rád, že Slovensko aj v Anglicku má skvelú súťažiacu v kategórii Body Fitness. Prajem všetko dobré, nech sa darí. Ja verím, že ďalej budeme v kontakte a ak budeš na Slovensku alebo ak pôjdeš na Slovensko, skús prosím ťa len dať vedieť, že idem na Slovensko, skúsime si to zariadiť tak, aby sme prišli do Bratislavy alebo niekde, kde budeš tráviť voľné chvíľky na Slovensku a niečo natočíme s tebou a posunieme to k nám ďalej. Prajem všetko dobré. A ok, super, ďakujem.